Takže ahoj, zdravím vás opět Pekop a vítám vás při mém druhé části Let's Play z hry Mount & Blade Warband. Čiže skončili jsme při městě Praven, ako jsme se stali nedávno žoldnierom Královstva Svadia. Čiže jdeme se pozrieť sem do hospody, či nás tam čeká někdo dobrý, nějaký dobrý spoločník. Pozrieme se pro jistotu aj hore, lebo nikdy nevíte, že kde jsou, jsem sa už aj stretol s takými, že boli úplne hore, niekde zašití a nechcem prísť do nejakého dobrého bojovníka, takže vždy pre istotu. No napríklad lezali, toho ja nemám moc obľúbu, ja mám radšej iných. Každopádne si kúpime trošku nejakých potravín, napríklad udeniny si môžeme kúpiť, na družina trošku čo jesť. A určite si vymením toto za toto, pretože to je iba 15, zbroja to je až 22, čiže sa to oplatí, samozrejme, a toto predáme trošku neskôr, toto si necháme prešiť, kedy náhodou. No, rozhodol som sa, že si trošku pozmením obťažnosť, že som si dal na 63%, pretože to 90, alebo koľko to bolo naozaj priveľa. A teraz ideme naverbovať pár dobrovoľníkov, pretože máme iba 7 vojakov a môžeme mať až 43, čiže to je v pohode. Aha, tu sme už boli. A pôjdeme sa pozrieť do... aspoň do Suna a do Uxkalu, do... Krčiem, aby sme tam najmuli nejakých kamarátov, ktorí tam boli a pridali sa k nám, boli najlepšie. Len uvidíme, či tam budú. Inak tým pádom som sa stal vlastne nepriateľom Rodovského kráľovstva. Čiže vlastne keď uvidíme nejakých zelených vojakov, tak by sme sa mali radšej sťahovať, lebo mám veľmi málo, iba 13, a to je veľmi málo vojakov. Takže... ako v minulom dieli bol král Harlaus zajatý, čiže budeme musieť počkať, kým ho oslobodí a po prípade, kým utečie teda. Čiže máme tu niekoho, ou, to je veľmi chudobrné, ale dúfam, že hore bude niekto. Aha, zavrete, jasne. Čiže tu ich veľa naozaj není. No, ideme pozdejšie do Uxkalu, pretože... tam by mohol niekto byť tam. Ah, ojojoj, dobehli ma. No, 13 na 9. To sú orsvátsky pušníci, pokiaľ viem. Sa budeme držať pekne pohromadne. No, aj keď tak nad tým rozmýšľam, tak... by bolo lepšie asi, keby sme nešli pomaly, pretože oni budú asi iba stáť ani na mieste a strieľať, takže... Ow, to je palba. Tvrdá palba. Ale dalo by sa to zvládnuť, pôjdem na nič takto pekne z boku a mali by sme to zvládnuť. Ou, hrozná ale zbraň toto. Je ešte veľa dosť. A prvý to dostal. Ale táto zbraň, ja ju nechcem už ani vidieť. Len naši sa blížia, čo sa mi moc nesáči. Ou. Naši až všetci dostanú. Ale no. Prvý ju dostal. O, aj zle. Á, takže nakoniec sme to dostali. No nič. Teraz treba utekať. Á, dobre, utečieme im na šťastie. No rovno si môžeme naverbovať nejakých, tak nič teda. Prišli sme o niečo, teda okrem pár vojakov. A oni už našťastie neprišli. Ale dopadlo to dosť hrozne. Mali sme dosť slabých vojakov, keby sme mali lepších, tak... Všetci ma tu prenasledujú, to je hrozné. A turnaj, no. Teraz je otázka, či sa zúčastniť alebo nie.
Ale myslím si, že bychom se ho zúčastnit mohli, takže... Dva týmy proti. Každý z 6 bojovníkmi, to bude brutálne. Prepáčte, že takto na začiatku chodím do veľa turnajov, ale... Predsa len si treba zo začiatku zarobiť peniaze. Máme tu malý život, ale... To nevadí, ou. Hľadám, by nám to mohlo byť. A tam máš. Tak, super. Aha. No poď, dorazil. Tu máš 24, to je dobré. Áno. Pekne. Dobre, prvé kolo sme zvládli, v druhom kole sú dva týmy tiež po 6 bojovníkoch. Vyzerá to hrozný, ale dá sa to zvládnuť. On si teda musí dať pozor úplne na každý zásah, pretože zbytočne by som musel dostávať zásahy, lebo mám naozaj malý health z toho boja. Ešte. Super, to by to dostalo. Aha. Tam máš. Ou, to bolo presne, sa mu to blokoval len tak, tak, len tak, tak. Tu máš. Už mi neudeš. A už si môj. A posledný... Pekný. Druhé kolo sme zvládli celkom v pohode. Tretie kolo bude trošku horšie. Sme tu všetci po jednom, ale zase mám obojručný meč, čo je lepšia správa. Tak ty blokuješ? Jo. No teda. Som si našiel takú taktiku, že vždy ho najprv razím s koňom a potom ho takto dorazím. Keď máš štít. Tu máš. Ja ho rýchlejší. Tá. Ale aj ty blokuješ. Fajn. Teraz to bude jedna na jedno, tady uvidím. Skúsim ho pichnúť. Pekne. Tu sa iba zase na zelé, to je dobré. Teraz sa zústredím na jeho konia. Neho. Tak. A tam už to bude jedna ruka. Au. Áno. Tak fajn. A myslím, že už iba jedna alebo dve kola. Ešte dve kola. Zase jedna na jedno. Poď. Presne takisto 18. No. A poď. A ešte jedno. Nebudeš ma tu zbierať. A posledné kolo proti komu? Nájemný ťažko oddeniec. To hádam zvládneme. Pekne. Zrajme za 2. No, dám potom to je lepšie. Ojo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 j
Afriku, čo? Fajn. Je, a pekne je 3. úroveň, super. A koľko? Pekne, 4180, to je veľmi dobré. No a teraz? Sú tu nejaký... A Borcha, a Jeremius, a Bahestúr, wow! To sú teda moje obľúbené, teda... Tí... Tí, ktorých v podstate... Povedzme, že... Rád ich volám do druhým, pretože... Toto je dobrý doktor.
tento je dobrý na stopovanie borcha a na... na rozhľad po mape a takisto aj bahštúr je dobrý na to isto. Pekne. Takže máme trh a môžeme ísť rovno na trhovisko a ja si potrebujem kúpiť. To je bolo veľmi dobré, len škoda, že nemám peniaze na to. No, potreboval by som si kúpiť nejakú zbraň, lebo len to je hrozná zbraň, len som sa kačil. Ale to je teraz jedno. Takže, máme peniaze. A máme aj spoločný klon, to je samozrejme inteligencia, možno si rozdeliť body do kašky, do čoho. Asi si dám do prvej pomoci, si dám tam. Alebo viete čo nie, dám si do koristníctva, máme trošku viac. Tak a pozrieme sa na ich vybavenie, hrozné ako vidy. Čiže ja ti dám o jedno lepšie, ešte dám ti aj koňa. A musíme ti skúpiť, ukáž to mať lepšie trošku. Aha, ty máš lepšie. A ty, ty máš dobre, no ty máš dobre. Čiže treba kúpiť dve jednoručné zbranie. Kúpim také povedzme základnejšie, no napríklad tento môže byť ja, no napríklad takéto základné proste. Tam bude na koni super. A kde mu to dávam? A to isté aj tebe vlastne. A ešte môžem kúpiť... Sebe si kúpim ešte koňa, počkajte. Jazdectvo mám na dvojke. Čiže si dám jazdectvo na trojku. Budem mať tohoto kúpiť. Tak. No. Výhoda tých spoločníkov je, že oni vlastne nezomrú a vždy sa zrania, teda asi nejaké úlohy povypytovať. No. Dobre, budeme mať teda dvoch vlastne, čo napadne nám na dve ukryty. A ešte, že kde je král Harlau? Aha, stále je zajatý. Jasne. Čiže mali by sme tu mať dve. Toto je prvá a toto je druhá. Super. Teraz sa ideme vyspať, pretože... Teda idem si oddychnúť, pretože... Skúsme dosť, ale dosť teda zranený a pôjdeme teda za otočenie na to. LOL? Hop, hop, hop. Ty vole, to bol lak. Kokos. To bol dobrý lak. No nevadí, ale... neviem. Rozmýšľam veru o tom, že či tam mám ísť ďalej. Nie, nejdem tam, predsa len nechcem to riskovať, sú to ja bránci, sú to úplne začiatočníci. Radšej teraz im niekde na cvičište, to je ďaleko, bližšie. Máme. Je to predsa len dosť riskantné, lebo oni sú dosť, teda ešte. Poviem to tak, že sú úplne začiatočníci, že nevedia ešte bojovať, lebo sú... úplne vybavený, takže aby sa nepovedalo, neviem, majú tam nejaké kijaky, ja neviem čo to nie. To fakt by nedopadlo asi dobre. Pôjdem na cvičište tu a vytrenujem ich tak ako na pešáko, nech
sú také trošku lepšia. Uvidíme, či tam poďme. O tom, čiže trochu si zápas proti 4 a ideme tiež to hrať radom pekne. Tak, toto bude rýchlo, pretože mám obojručný meč. Ale ty máš teda šťastie. Inová práca, počúvajte. Jej, na to už sa nedá ísť. Ale teda, dopadol som teda. Povedzme, že som mal na málo. No síce ani ne, je to úplne jednoznačné. No teda mal som poriadne na málo, teda, to vám poviem. Ideme znovu. Stičov to bude ale asi horšie. Aha. Je to vidieť, veru. Aha. Tu máš. Dobre, to by to dostal, že horšie to. Nebude to až také zlé, keď to už jeden schytal. Ešte viac. Aha, teraz pôjde dvaja, to nie je moc dobré. Dobre. Dobre, je to naše. Ja sa strašne rád skackám, neviem prečo, ale sa mi to páči. Au. Au. Ale no, teda. Pekne. Aha, teraz to bude dobrá. Ja vždy skoro pustím ten štít, že ma ešte skúmi trafiť. To sa nevyšlo už. Ale ako vidíte, je to moje a nakoniec ma dá, čiže netreba robiť unáhlené závery a netreba to zakriknúť. Tak, teraz sme to ale zvládli, pomerne bez problémov. Takže už si ich môžeme vylepšiť na domoobranu. A potom ich vylepšíme na pešiakov. Čiže tam sú takto. Teraz už to bude trošku ťažšie. Ale s obojručným mečom by to nemal byť problém. Šup, ale... Ja sa bojím, že ma trafia aj ten druhý, lebo... Preto oni to mohli by... mohol by to takto dočiahnuť, presne. Nedočiahla teraz. A pozrite na môj život. Tomu sa hovoríte snúdka, že? A ešte asi dvakrát a myslím, že stačí potom vyzvem nejakých zbojníkov, alebo čo. Nechoďte dvaja naraz. No ešte aj traja, no čo by ste ešte nechceli? Nakoniec. Je to tesne, ale... Zvládli sme to. A posledný, posledný krát. Brani, tomu brani, dobom brana. A. 29. Ale. Toto je moc dobré. Netreba si, A ešte žije, Netreba si ich pustiť dvoch k telu, pretože potom... Nakoniec, aby sme to dali, Zase tak tesne, ale... Dali sme to teda. Ak si ich pustíte dvoch naraz k sebe, tak je to veľmi, veľmi náročné. Pekne máme dvoch pešiakov, to je výborné. A tri domovrany. Myslím si, že takto vybavený, teoreticky,
by sme to už mohli zvládnuť, ale ešte idem napadnúť nejakých banditov, nech mám pár helien, aspoň 3 helien, tak ešte celá. Idem tam. A potom nás zautočím vlastne na túto druhú a splním si úlohu a to bude vlastne všetko. Dúfam, že Harlovcovi budem mať čo vrátiť. Aha, už jedlome to v pohodu. Treba si inak dávať dosť pozor aj na jedlo, pretože sa nehnevajú, keď nemajú čo jesť a to by sme nechceli, to by sme určite nechceli. Čiže pôjdem vlastne ja, Borcha, Jeremín, Paheštúr a dvaja pešiaci a jedna domobrana pravdepodobne. No, idem na nich. No, takže poďme na to. Tak poďte. Poďme do nich, Borcha, my ich rozbijeme, že jo. Alebo nie, ja to... Počkáme, si ideme pekne naraz, už to majú ťažšie. Ja preferujem skôr také taktické boje, teda samozrejme, keď to neúplne, že jednoznačné, že úplne jasné, že ich rozbijeme, tak vtedy nie, ale ako inak preferujem také taktické boje, že sa pekne zhromaždíme. Dobre, poďme na to. No napríklad tak ako oni, ale bože, to je taká hrozná zbraň, ja si musím čím skôr vymeniť, lebo s tým sa nedá vážne bojovať. No, vypadá to dobré. Ale aby som to nezakrytol, že? Tak väčšinou, je tu čo od vás stojete, však bojujte. Pomôžte svojim druhom. Už utekajú. Ja slepý. Ale táto zbraň, ja ju nechcem, ja... Chcem inú zbraň. Dobre, vyhrali sme pomerne, jasne. No, napríklad už takéto som myslel, si to dám na seba. No, alebo hej. Sekera je dobrá, podľa mňa. Toto si takto trošku premením. Toto niekomu ostane. A to ostatné predáme. Tieto dve teda sa im zídu. Super. Máme ďalších pešiakov, už pôjdeme na tie. Ale ako prvé teda... Borcha, tebe dám kapuču. A dám ti aj to. A vojenský sekáčik ti dám teda. Takto. Nie, týšto si prehodím, ale prečo len dáš tu rovšiu bojovnú. 29. Môže byť, ale dáte radšej toto, ani môžeš aj píšať. Tak. A tu máš 28, tak tebe dám toto, takto. A toto môžeme predať. Tak toto môžeme predať, dobre. Ideme teda to vyskúšať, ale zase... Tak je to vaša voľba, ale ideme pekne. Ale teraz to je určite lepšie, pretože toto je zbraň, ako sa patrí. Sice trošičku pomalšia. Ale... O to väčšie bude, ale no, o to viac bude uberať. Ale začiatok hrozný, ideme do nich na prášku. Poď do nich, Borcha. 19. Oh.
No, dej na kriku. No, alebo. Tak poci. Ale s touto zbraňou sa to fakt musí podariť, keď sa nepodarí, tak to stojí za mňa. Ale keď sa podarí, tak to dobre. Oh, to je z našich kriku. To bude zvedomia. No, hneď je to lepšie. Ukážte, oh, ona máš 8 zranil, fíha. Ale našťastie bez smrti, čo sa mi páči. Ešte kam som postupil aj na úroveň. Oh, snížila o 6. Ty vole. Morálka sa nám znižila o 6. Oh, pekne. Aj to je dobré. A máme tu ešte tu jednu kapucu. Tak, pozrite sa. Aha. No pekne. Čiže sa nám to trošičku odložilo a tam... Aha, jazdectvo, ale nemôžem mať. Tak to dáme si do jazdectva. A teraz to bude veľmi dobré, pretože budem mať oveľa lepšieho konia. To je dobré. Takže. Teraz si dám takto. A Soumara dám Bahešturovi. Takto si toto šupnem. Dám si takto. 22.8, 21.4, čiže máš lepšie. Ty máš 22. No to ešte porozmýšľam. No. Teší, super. A 19.8. Toto je také... Lebo to je 19 má 8. K nohami a to má. Dám to jo, Bahaš, teda nedám to Borkovi, teda. Takto. A teraz idem do mesta nakúpiť pár vecí, dúfam, že tu to mám nedobehnú. Oj, až 17. Aha. Rodocké kráľovstvo zvýstava cenného zajaca je im hrabie Plais. Oh, a teraz nám porazili Montevara, Spamera a Rafarka porazili, čiže dostávame, jak sa hovorí, na frak. Už sme doliečení, iba ja. A títo dvaja a pešiak, no. Pre istotu si ešte cez noc položíme. Obávam sa, že prídeme o tento hrad, pretože ho odvliehajú nepriateľskí rodošania. Dobre, je to dobre, ideme tam, ideme ich rozmiť teda. Podválka celka. Dobre, dúfam, že nám to vyjde tentokrát, pretože som predsa len rozmýšľal a myslím si, že by nám to nevyšlo vtedy.